Pozor! Ježišmaria. Toto dopadne dobre. Pomaly! Už je po saniach. Vy ste ich zlomili. Nezlomili? Čo je to tamto červené? Aha, popruh. Ja som sa len nadýchol. Máme sa nejak profesionál? Ako odvlečníka? Čo je? Zmrzlina? Všetko mi to vyšlo do tváre. Idem pre babi. Len tak na výšku. Čo to buklo? Potom budeš mať takto natočenú hlavu na televízore. To je rada. Oci, mi to všetko Idem išlo. zobrať babi, lebo Dobre, choď. musíme ísť sem dole. Dobre. Jasné. Oci, ja som sa len nadýchol. Ja som sa nemohol vôbec ani nadýchol. sa.